Ahojte, dneska vás vítam pri novom videjku. Dneska si zahrajeme LC3 6. A keď tak zajtra možno natočím aj druhú časť, ale to až večer, lebo zajtra idem točiť ešte Proskúmavačku 2 s kamarátom. Volá sa Martin Pleš. A zajtra sa fest teším. Nová časť toto vyšla. Že... Nemáme tu tak 20. A tu ideme, no. Fly. No tak neviem, či sa mi to podarí zahrať